Dnes vám ukážem rýchly, jednoduchý a zdravý tip na obed alebo večeru. Viem, že pre viaceré dámy to nebude výzvou, ale práve naopak, možno pre niektorých mužov to bude veľmi poučný. Často sa stretávam s výhovorkou, že nemám dosť času na prípravu zdravého jedla. A práve preto som si vybral toto časovo nenáročné a jednoduché jedlo. Na prípravu som sa rozhodol použiť na zdravie prospešný, chuťovo neutrálny avokádový olej a paleo korenie od Zafy Fit. Tak teraz ja, muž, začiatočný v kuchyni, sa vrhnem do toho. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. Keď sa vám to páčilo, lajkujte, zdieľajte a prihláste sa na môj YouTube odber. Každý týždeň vám ukážem niečo nové a užitočné. Teším sa na vás.